sa vlieva a ten, čo nevie spievať, moja loď. Čím to je, že mladí netúžia byť múdri a ženy ukryté sú v púdri. Trúfate si sami, poďme, no možno zlobí a môžem ísť divý. Čoraz a navždy. Prečo sú veci také sú? Život má chuť zápasu a človek im len prelečí. Čím to je, že mesiac so slnkom sa strieda, na zemi blahobyt a bieda. Čím to je, že len to nenávidí jeseň a kritik nenapíše pieseň. Čau zástan, ten kus, no jak to vedieť, čím to je, že tým cigarety skúpa, že tu zle rozuzúčia iba slávky, ale tak nedokážu ľudia, ale vtáky chce vás počuť, možno zloby a možno ní, spí sa divný, čoraz a navždy vysvetlí. Prečo sú veci také? Život má chuť zápasu a zlý len prelečí. Snáď sa raz odpovedí dočkám. Nemusí všetko stačiť niečo. Ivan! Záleží na každý iný zoznam. Ideme do finále. Čím to je a vôbec prečo? Čím to je, že neúspešní sú vždycky tí, čo úspešní sú prví. Čím to je, že mám lásku sama samotná a čítam svoje oči. Možno zlobí, možno líší, spí sa vždy, čoraz a navždy vysvetlí. Prečo sú veci také sú? Život má chuť zápasu a človek ním len